Takže ahojte, ja som Shadow.sk a vítajte pri mojom prvom dieli z hry FIFA 15 Ultimate Team. Ako môžete vidieť, FIFA 15 mám veľmi rád túto hru, mám v nej veľmi dobrý vzťah. Toto je môj tým, v bráne je Iker Casillas, obranca na ľavo je Jordi Alba, potom vedľa neho je Sergio Ramos, potom tento je Pepe, pravý obranca je Dani Alves, v strede traja záložníci je Luka Modrič, Andres Iniesta a Isco a tri útočné hroty je Neymar, Suarez a Gareth Bale. Takže toto je môj tím, teraz to trošku oddialím. Tak, a my si ideme zahrať zápas. Zahráme si normálne sezóny, ja tu mám dva dresy, takže dáme asi tieto modré. Počkať, odpojilo ma server, tak ja sa prepojím a hneď sa vrátim. Takže ahoj, už sme späť. Už som si to pripojil a ako vidíte, už sa zápas začal. To je môj tým, aj keď to viem, že to dobre nevidno. Ale za to nemôžem, prepáčte. Tak, môžeme začať. Ale ja najskôr ešte dáme setting a dáme trošku display. Dáme trošku väčší zoom, aby ste na tých hráčov aspoň trošku videli. Tak, no, neviem, či na nich lepšie vidíte, budem vám to komentovať, takže Suarez, Isco, môj obľúbený hráč Gareth Bale, Iniesta, zasekávačka, ubrali ma, dobre. Takže týchto ostatných hráčov bohužiaľ neviem, ak sa volajú. Sergio Ramos výborne. A je tu opäť Gareth Bale. Tam to nahráva, pekný center na Neymara. Neymar strieľa a nie je to gól. Škoda. Docela pekná gólová šanca ešte raz, ako môžete vidieť. Máme rohový kop, kopeme. A ja ho kopem s Casillasom, pretože je to najlepší kopač rohov. A Modričová hlavička, ale ešte Suarez sa dostal ku lopte. Poď Pepe ešte. Pepe, dobre obral. Bale, zasekávačka. Center. A Andres Iniesta sa snažil, ale predsa len nepatrí medzi najvyšších futbalistov. Taký by, keby sa mi tam hodil. Takže nemenovaný hráč, ďalší nemenovaný hráč. Pepe ho teraz výborne obral, Pepe, center na Suareza, tamto Neymar, ďalší center na ňo. Po krídlach je veľmi dobrý, výborne, máme priamy voľný kop pre sfaulovanie Neymara a ja to dáme úplne na najviac, nech sa to natiahne. Tak, no to mi bolo úplne najviac. Dobre. Molik to vybránil. A strela, nič. Neymar, Sergio Ramos, Pepe, center na Bale'a a výborne, je to gól. Gareth Bale dal gól, výborne to oslávil. No, ideme ďalej. Trošku, možno tak. Ale nechcem mať problémy s autorskými právami, tak skúsime so Suarezom. Som trošku prehnal, tak to radšej stíšime. Predsa len nechcem mať problémy s YouTubeom. Určite si pozrite, dajte odber kanálu Sniper.sk. Akurát iba včera večer natočil svoje prvé video World of Tanks, tak by som ocenil aj mojich, nie že fanúšikov, ale mojich sledovateľov, aby aj mu dali odber, pretože sme veľmi dobrí priatelia, tak by ste mohli, aby som vás poprosil. A chcem týmto vám aj poďakovať, že pribudol ďalší odoberateľ, to znamená, že môj kanál Shadow.sk už má 4 odoberateľov. A čož vám ďakujem. A dneska, ak sa mi to podarí, viem, že včera bola nedeľa, tak Sniper už nemohol, takže o to pokúšame buď dneska, alebo zajtra natočiť spolu ten World of Tanks Blitz. Takže
to uvidíme. A moje plán do budúcna je točiť FIFU, potom Skyblock, by sme mohli ten natáčať. A možno aj ten World of Tanks, spoločnú sériu, alebo už keď aj sám by som. A potom som našiel ešte jednu veľmi dobrú hru, ktorú vám zatiaľ nechcem prezrázať. Takže máme tu polčas. Luka Modrič, nemenovaný hráč tento. Tak, ideme do druhého polčasu. Tak, asi tak. Iniesta, Bale, pekne urobili so Suárezom. Isco, center na Suáreza. Suárez nepatrí medzi najrýchlejších hráčov, predsa len 83 pace nie je nič moc. A ja som sa rozhodol, že tento tým vymažem a začneme úplne od nuly. Pretože predsa len tento tým ma stál, predtým než zlacnili sa ceny, ma stál 605 000, čo je skoro 250 000. Povedal som na to dosť dlho, ale mne to nevadí, ja to pre svojich fanúšikov alebo sledovateľov urobím. Tak začneme úplne od začiatku. Aj keď teraz som videl vo FIFA nejaký update, alebo čo to je, že sa zastavil transfer market. Alebo ak sa to... Výborne, máme penáltu. Dúfam, že to premením. A nie je to penálta. Tak poď. Bude to gól? Výborne. Bale, to veľmi chválim. Ja som mu dal aj tú sniper, pretože on je kapitán a aj kope, prem voľné kopy. Aj keď by to mal kopať Suárez, že má lepší ten shooting, ale ja nejak neviem. Suárez, toto mohlo byť tiež. Ale nebolo, škoda, nevadí. Pekná strela. Uvidím, že už natáčame 7 minút. Tak toto videjko bude 15 minútové. Aspoň sa budem snažiť viac než 10 minút. Kľudne môže byť. Dúfam, že vám tak nejak nezavadziam tými prstami. A dúfam, že docela dobre vidíte, čož pochybujem. Aha, Casillas beží do brány. Tak poď aj center dopredu. Tak. Možno by to mohol nechytil to Suárez, škoda. Určite vám odporúčam túto hru si stiahnuť, je zdarma. Na obchode Play má to síce 1 GB alebo 1,5 alebo aj menej dokonca. Neviem presne, prepáčte. Ale určite si ju stiahnite, je to výborná hra. Pre fanúšikov futbalu určite si odporúčam stiahnuť. Hral som aj minuloročnú verziu FIFA 14, ktorá vyšla tiež pred len pár mesiacmi. Už to bude skoro rok, ale predsa len. To je moja druhá najobľúbenejšia hra. Tak si určite stiahnite tiež, ale predsa len tá 15 je už o niečom inom. Ovládanie, skilly, ktoré robím, aj keď poznám nejaké tie finty a skilly, ktoré sa robia, takže bo už s touto hrou som niečo prežil, aj rage, úplne všetko. Čo si môžete pomyslieť na mysli? Nie však tie zlé veci. Rozumieme sa. Len dobré. Táto hra patrí k mojim najobľúbenejším. Takže to som vám chcel povedať. Luis Suárez na Neymara sa snažil, ale bohužiaľ zabránili. Vidím, že už 90. minúta, predĺženie 2 minúty. Napadni Iniesta, vybrániš? Dobre. Máme čas asi tak na poslednú akciu. Isco. Vlastne my sme už dali gól. Tak dobre, výborne. Vyhrávame 1-0. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video a nie nič dlhšie, nevadí. Uvidíme sa pri ďalšom. Takže ahoj.